Boli sme tam a potom sme vlastne... Áno? No čau, Jako. Som hladný, ideme do ulici chytať nejaké myšky. Čo? Aké myšky? Prosím ťa, veď ja som normálne na rande. Idem ja nikam, prosím ťa. Ženy naháňať, ne? Ty kokot, Čo sa pýtaš? Určite nie, to ja nerobím také veci, že? Však ty vieš. Však si vypisuješ s každou, čo má 2 nohy. Asi omyl, páne, toto asi aj zlé číslo možno bude nejaké. Hovorím, ja som na rande, takže to... Rande? Aj to si s tou Ríšavkou, čo si vralo, že nič moc? Či sa s nejakou inou? To vôbec nie, to neviem, o čom hovoríš. Ja som tu teraz akože s Lenkou a... Čo? S Betkou a ideme niekam. Čo skúšaš? Však máš vyplatinovaný Tinder, prosím ťa. Neroba, poď von. Si nejaký zlý signál, vidím, že mám 3G, tak to trošku aj bude chrčať, takže končím. Amo, ty si úplne mimo, odkedy si vysadil cukor, prosím ťa. Celé hodinu dobré, ale tak... Aj si teda randičko, debilko. Počkaj, prosím, nie, to bol omyl, toto fakt nie, prosím, poď, ja ti to vysvetlím, to tak není, ak sa...